Kamaráti, dneska sme sa vydali do mega akvaparku Galandia v Galante. Tak poďte s nami. Na začiatok si dáme niečo malé, napríklad ako malý vodný hrací priestor pre deti. Na to sme my ale už veľkí, tak poďme ďalej. Ako ďalšiu vec, čo môžete navštíviť, je to plavecký bazén, v ktorom si môžete súprovo zaplávať. Kamaráti, pôjdeme otestovať úplne mega super parádne tobogány. Na to ale musíme ísť dovnútra, tak poďte. Poďte s nami na 3 super duper tobogány. Toto je prvý tobogán, na ktorý nemusíte že vôbec čakať. A je celkom krátky. Posledný tobogán. Ten je ale najlepší zo všetkých. A na ňom pôjdeme obidvaja, tak poďte s nami. 2, 1. Vám ukážeme celý tento akvapark. Máme tu teda tento bazén, ktorý slúži pre všetkých, doslova pre všetkých. A máme tu tieto lejúce vody, ktoré sú veľmi dobré na osvieženie na krvák. A ako ďalšie, tu máme toto mini jazierko detské, ktoré toto je už fakt ako na balatone. Tak sranda, nemyslíš? Ale je a že brutálna. Tomu ver. Na budúce sem zase pôjdeme a budeme sa tu spúšťať do nekonečna. A my si teraz ideme užívať. Ahojte! Ahojte!